Prečo si ty herec? Ty si z Komárna. Veď ty, keď si prečo prišiel... som herec? Prečo som z Komárna? No, prečo... Z Komárna nemôže byť herec, nerozumiem. Tak Maďar, no však. Maďar. Tak lebo Maďari vám tu robia, Maďari a východňari vám tu robia najväčší temperament. No však áno, však sa... Tak... V Bratislave. Neviem, prečo som herec, baví ma to. A zatiaľ ma to živí. Nie teda dobre, lebo živím sa umením a bojujem proti tomu, aby herci hrali v slovenských seriáloch, teda dobrí herci. A dnes som rozposlal také SMS-ky, že musíš poslať minimálne 5 ľuďom túto SMS-ku, lebo inak Roxy nezahrá v žiadnom slovenskom seriáli. Tak všetkým kolegom som to poslal, teda ktorým som mohol. Povedz aj, komu si to ešte poslal. Aj pani Vašariovej, je to moja kamarátka, pedagogička. Ako si ty vkročil do toho showbiznisu? Ja som nie vo showbiznise, ale to poprvé. Ale si v showbiznise. Počúvaj, tancoval si v Let's Dance. Áno, lebo som si musel zarobiť po rakovine na to, aby som si zaplatil svoju pôžičku, ktorú som mal na rakovinu. A robím to naozaj len kvôli tomu, takže preto to hovorím. A predtým som robil také sračkové seriály typu Ordinácie alebo Priateľky a iné svinstva, ale už to našťastie robiť nerobím, takže asi tak. Pôžičku si splatil, takže ešte nie. A ešte to budem asi 15 rokov splácať, ale podarilo sa mi vrátiť veľkú časť peňazí, ale sem tam mám aj dobrých kamarátov, ktorí mi pomôžu, keď potrebujem zaplatiť pokutu zo sociálnej poisťovne, takže tak. A ty si tak si spomenul, tak teda samozrejme tvojim štýlom rakovinu. Áno. Mal si rakovinu. Mal, hej, pred rokmi a našťastie už nemám. A ako si sa k tomu dopátral, že ju máš a ako si sa dlho liečil? Bolo mi zle, bol som chorý, bolo to veľmi, veľmi spontánne, lebo to... Po určite dobe aj bolí, keď už to človek cíti, tak je to zlé. Cítil som to, bolo to ty zlé. Ty si mal rakovinu čoho? Prostaty. Uh-huh. Prostaty. A z toho potom... si sa vyliečil? Áno, vyliečil som sa. Som tu, cvičím, som zdravý. Stalo ma to, horím zuby, ale inak som v pohode. A robil si niečo také špeciálne, že počas toho, keď si sa liečil, alebo len klasicky? Ja som robil, nie, klasicky, liečil som sa aj klasicky, ale liečil som sa aj špeciálne. Mal som takú dietu, ktorá trvala 32 dní, nič som nejedol, bol som na vode. Ale to je, myslím si, že taká normálna vec. Ľudia, ktorí sú onkologickí pacienti, keby tu náhodou niekto bol, je to dobré. A môžem vám odporúčiť 10-dňovú dietu, teda byť len na vode, lebo toho sa zbavíte všetkých akné, nemusíte ísť na plastiku, nemusíte robiť nič a zbavíte sa všetkých takých základných kožných výrážok a všetkého, keď si dáte 10-dňovú očistu. Je to super. Dní a nikomu... nič niež? Niež, len piješ, ale nič sa ti nestane. Bez jedla vydržíš, bez vody nie. A čo teba najviac baví na tom, že hráš v Gunagu a že tam si naozaj aktívny, si tam dokonca šéf umelecký, či ako sa to volá? Ale to je absolútne jedno. Mňa baví hrať pre ľudí a herectvo je vlastne o tom. Prapôvod toho povolania je o tom, aby sme hrali alebo v divadle na javisku, alebo aby sme hrali pred kamerou v rôznych veciach, ktoré sú ako keby voľakým spôsobom umeleckého charakteru. Mne sa strašne blbo o tom rozpráva, ale mňa baví to, čo robím na javisku. Mňa baví živý kontakt s ľuďmi, mňa baví to divadlo, ktoré hrám, lebo je to divadlo, kde naozaj chodia takto živí ľudia, ktorí sedia takisto ďaleko ako ste vy. A baví ma to, že je to naozaj veľmi súčasné a píše nám hry jeden z najlepších európskych autorov. A to je naozaj pravda. Kto takže vám píše hry? William Klimaček, ktorého je divadlo a je to naozaj jeden z najhranejších autorov na území Československa a jeho hry hrajú po celom svete. A je to naozaj výborný človek, ktorý veľmi súčasne reaguje na to, čo sa tu deje. A mňa baví reagovať na to, čo sa tu deje. Možno svojsky, ale baví ma to. A to naše divadlo je naozaj veľmi zaujímavé. Už sa dostalo až do toho štádia, že tam voláme naozaj, hrajú tam... Teraz nehovorím o sebe, hovorím naozaj o kolegoch. Hrajú tam najlepší herci v Bratislave. Hrá s nami pani Vašariová, Zuzka Kronerová, pán Kňažko, Gabika Dzuríková, bla bla bla, Dano Fischer. Mohol by som naozaj menovať veľkú plejadu a širokú plejadu hercov veľmi dobrých a množstvo ľudí vlastne vzniklo v divadle Gunagu. Takže je to naozaj dobré divadlo a ma to baví. Ja hrozne nerád rozlišujem ľudí, či je niekto gay, bisexuál, transvest. Mne sa páčia ľudia takí, akí sú a nemám rád ani podniky, ktoré sú na toto vyčlenené. Mám rád ľudí takých, akí sú. Môj najlepší kamarát je heterosexuál, moji najlepší kamaráti sú manželský pár. Nemám proti ľuďom absolútne nič, ja mám rád ľudí. Mne je to jedno, nerozlišujem naozaj sexualitu. Rodina je taká, aká je. Tu človek dostane do daru od narodenia, ale v konečnom dôsledku tú rodinu, tvoju najbližšiu, tvoria tvoji ľudia, s ktorými si v bezprostrednom kontakte dennodenne. A nemusí to byť pokrvná rodina, ale ten priateľský okruh tvorí tvoju rodinu. Takže všetko je to v hlave. Ty s partnerom vyjdeš normálne von a si s tým stotožnený, že je to tvoj partner, partnerka, tak myslím si, že toto vôbec netreba riešiť. Teda ja to tak beriem. A preto som v tomto absolútne
uvoľnený a neriešim tieto otázky. Máš pocit, že ti to v niečom ublížilo, že si v tom taký uvoľnený a otvorený? Môžeš hrať napríklad niektoré úlohy, ktoré... Je mi to jedno, toto neriešim. Nikdy som to neriešil, mám čo mám, Romea hrať nebudem s touto vizážou, hrám iné postavy a neľutujem to. Takže nikdy som to neriešil a nikdy som ani nikomu nezávidel. Nemám to v sebe, skôr opačne, že ľuďom doprajem, si myslím. Takže nemám s tým problém. A ty, keď si z Komárna, ty vieš po maďarsky? Jasné. Tak povedz niečo. Mi képen boltíve spókháló svénterem zugában álmodó középkori barátky lemosdott a régo földi vácsorát, s félig tiszta... No, nebudem ďalej hovoriť. A čo si to hovoríš? Taká básnička. Lebo to je super, lebo maďarčina je podľa mňa taká reč, že stačí, keď niečo hovorí, že už je to smiešné. Vieš? Čo ja viem, ale to sa stáva Maďarom zase opačne. Že keď hovoria, áno, že Slováci, že pre Boha. Vieš? Ale ja teraz hovorím celú rolu východňarsky. Teraz hrám východňarsky a hrám s Taničkou Radevou, tá je tiež z Košíc, z východu. A ja som si tak vytvoril, že budem hovoriť ako Maďar východňarsky. Strašne to ťažké. Ešte to neviem, ale tak každý deň akože mám normálne ako lektorku, teda Taňu Radevu, ktorá ma kontroluje. A teraz už aj EUka. Včera som jej hovoril pár viet. Ľudia by si zaprvé mali užívať život, lebo nikdy nevieme, že kedy sme tu posledný deň, podľa mňa to je naozaj dôležité. A od teba neznamená... to neznie ako klišé, keďže si prekonal chorobu. Aj keby som ju neprekonal, je podľa mňa veľmi dôležité. To nie je ani o peniazoch, to nie je ani o sexe, ale každý deň ja si ho užívam každý deň. Naozaj. Úplne každý? Každý. Každý jeden. Aj zle si treba vedieť užívať a myslím si, že treba ho prekonať, lebo nikdy nie je tak zle, aby si nemohol byť ešte na tom horšie, si myslím ja. A aj keď jeden deň nadávaš a používaš vulgarizmy, po slovensky pičuješ na celý svet, ale ráno sa zobudíš a nikdy nie je tak zle, aby naozaj nemohlo byť ešte horšie. A vždy sa to voľakým spôsobom, keď už si myslíš, že si totálne zosratý a že už aj ten hajzel na teba spadne, tak zrazu ťa niečo vzprúži a to je podľa mňa v sile človeka. A podľa mňa nikdy nerob druhým to, čo nechceš, aby robili tebe. Takže ja to nikdy nerobím. Takže asi toľko. Mm-hmm. Neviem.